Na programe radio televízie Stará Pazova začínajú správy po slovensky. Štáty na celom svete sa pripravujú na prípadné šírenie vírusu COVID-19. Nateraz mu podľahlo 2763 osôb a nakazených je vyše 80 970. Z európskych štátov ich je najviac v Taliansku a prvé prípady evidovali aj v Rakúsku, Švajčiarsku a Chorvátsku. Problematike tohto ochorenia a opatreniam zameraným na zastavenie šírenia vírusu bola venovaná aj schôdza v budove generálneho sekretariátu prezidenta. Za prítomnosti prezidenta Alexandra Vučiča a ďalších predstaviteľov vlády sa tu stretli predstavitelia všetkých zdravotných a ďalších inštitúcií zapojených do protivírusového boja. Poukázali na opatrenia, ktoré sa podnikajú v súlade so zákonom o ochrane obyvateľstva pred nákazlivými ochoreniami a navrhli ďalšie, ktoré prispejú k zamedzeniu šírenia COVID-19. Na teraz nie je potvrdený ani jeden prípad nákazenia v Srbsku, pripomenul minister zdravotníctva Zlatibor Lončer. Dodal, že vláda zadovažuje dodatočné lieky a materiály potrebné na prevenciu a liečbu komplikácií zapríčinených vírusom COVID-19. Sprísnená je aj kontrola na hraničných priechodoch a občanom, ktorí pobudli v štátoch s registrovaným vírusom, je k dispozícii osobitná telefonická linka 064 89 45 235. Ministerka pre eurointegráciu Jadranka Joksimovičová je na čele delegácie Srbska, ktorá sa zajtra zúčastní na schôdzi ministrov zahraničia štátov Vyšehradskej štvorky a Západného Balkánu. Maďarsko, Česko, Poľsko a Slovensko silne podporujú eurointegráciu Srbska a preto má účasť našej delegácie na stretnutí v Prahe veľký význam. Spoločne rozanalyzujú prístupový proces v kontexte novej metodológie rozšírenia a ministerka má naplánované aj osobitné stretnutie s chorvátskym ministrom zahraničia Gordanom Grlićom Radmanom. V Novom Sade prebiehajú Medzinárodné dni energetiky a investícií. 9. ročník tohto podujatia zhromaždil početných odborníkov, ktorí hovorili o problémoch a výzvach súčasnej energetickej spoločnosti Srbska a regiónu. Podpredseda pokrajinskej vlády Đorđe Milićević podčiarkol, že v tomto roku asi 20% celkovej spotreby energie využijeme z obnoviteľných zdrojov. Sú to najmä veterné parky vo Vojvodine, ktorých čoskoro bude 10. Očakávať možno aj finančný balík pomoci, ktorý ohlásil šéf Európskej únie v Srbsku Sam Fabrici. Spresnil, že by mal na tento a ďalší rok zabezpečiť 80 miliónov eur určených na ochranu životného prostredia v Srbsku. Minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič včera navštívil dve poľnohospodárske gazdovstvá v obci Bačský Petrovec, a to gazdovstvo Erakovcov v Magliči a gazdovstvo Daniela Lekára v Bačskom Petrovci. So zámerom, aby sa na tvári miesta dozvedel o problémoch poľnohospodárov v tejto obci a čo štát pre nich môže urobiť prostredníctvom zlepšenia opatrení agrárnej politiky. Hlavným problémom je nedokončená komasácia poľnohospodárskych pozemkov. Ministerstvo poľnohospodárstva pre všetkých, ktorí by sa chceli zaoberať týmto odvetvím, chce zľahčiť prístup všetkým fondom a konkurzom. Podľa ministrových slov v rozpočte je nadostač prostriedkov pre poľnohospodárstvo a všetci poľnohospodári, ktorí sa budú o ne uchádzať, prostriedky aj dostanú. A keď už hovoríme o poľnohospodárstve, v týchto dňoch poľnohospodári v Starej Pazove zaorávajú brázdy po jesennej oračke a pred jarnou sejbou, aby sa zadržala vlhkosť. Že by vláhu sme zamerkovali, keď sa to urobí, potom prechádzame na rozhadzovanie hnoja, aj redovno pripreme, to všetko máme v marci, všetko nám závisí do času, ako nám bude slúžiť aj potrebovať. Tak. Pôda je v akom stave, koľko vidíte na oko, je vlhkosti nadostač alebo nie? Pa je to vlaha, je to pekne, len teraz bolo by potrebno ešte. My sme na pripremách, vlaha sa pekne vyoráva, myslím, vytanieram, ja robím zanieračov, s tým, že by len cez brazdu prejdem a potom nahávame za ďalej.
Dnes je Popolcová streda. Je to deň, ktorým sa začína veľkonočný pôst. Je pohyblivým sviatkom, ktorý sa ráta podľa lunárneho kalendára. Pripadá na 40. deň pred Veľkou nocou a následuje bezprostredne po fašiangoch. Tvorí prechod medzi fašiangovým a pôstnym obdobím a je prvým pôstnym dňom. Najčastejším jedlom na Popolcovú stredu bola kyslá mliečna polievka. Cestoviny sa počas veľkonočného pôstu varili najmä v nedeľu. A čo sa týka odevu v období pôstu, ten bol ladený do smutočných farieb, do čiernej, bielej či fialovej so skromnou výšivkou. Tento model tradičného smutočného odevu sa miestami dodržal aj dnes, a to hlavne ako odev pri príležitosti odchodu do kostola. Aj napriek slnečným intervalom zajtra bude prevažne oblačno a značne chladnejšie. Najnižšia teplota bude v rozpetí 2 až 5 stupňov a najvyššia dosiahne 7 až 10 stupňov. Pritom bude fúkať mierny až silný severozápadný vietor. V piatok zamračené s dažďom a teplotou v rozpetí 3 až 8 stupňov. V sobotu sa vyjasní, ale v nedeľu je opäť možný slabý dážď. Teplota cez víkend do 15 stupňov. A na dnešné správy toľko vám. Ďakujem za pozornosť.